Bem, čaute, tu je Fifko pri dnešnom random vlogu. Vítam vás dneska z prostredia Brněnského parku. Pol hodinu som tu hľadal nejaké miestečko, kde by nikto nebol. Našťastie nasnežilo dneska Brne a tu do tohto miesta neviedli žiadne stopy, takže dúfam, že tu nikto ani nebude, pretože neznášam, keď sú okolo mňa ľudia cudzí, keď točím. Chápeš? Tu je to také pripomína mi to Petrželku, môj hudníka. Chlapci, o čo ide v dnešnom videjku? Konečne po trojdňovej prestávke, ktorú som si dal po akože veľmi náročnom editovacom členku, kde som za 24 hodín zeditoval asi 4 videá. Za celú noc som spal 1 hodinku necelú, teda som bol totálne zničený, rozbitý a potreboval som trošku, jak sa hovorí, regen. Včera konečne vyšlo GTAčko a môžeme znova konečne nabehnúť na vlnu točenia, jak sa hovorí, znova späť do práce, jak sa hovorí. Ináč tie 3 dni voľna som využil aj na pozeranie Squid Game, sme si konečne pozreli druhú sériu Squid Game, sme si našli čas. Za mňa akože ja nerad porovnávam, že prvá a druhá séria čo bolo lepšie, horšie. Dáva mi to zmysel ako celok, teším sa na 3. sezónu, 3. sériu, dobre sa mi to pozerá, teším sa na to. Možno si pre toho 3. ešte raz pozrieme tú prvú a druhú, nech sa nám to akože celé ešte raz ozrejmí. Dobre sa mi to kúka, za mňa pohodičke. Jediné čo ma stalo, že ty vole druhýkrát je tam v tej hre ten Degeš a druhýkrát tam je týpek s 0 jednotkou a mu nenapadne, že to je nejaký vyššie postavený týpek, to ma celý čas stralo. Ináč pohode. Ja som kedysi bol taký, čo sa týka týchto rokov, ty vole, no graffiti aj v GTAčku. Ja som kedysi bol taký, čo sa týka týchto rokov, že je to také, že prečo to ľudia prežívajú, však je to iba čisto v kalendári, ty vole, nič zaujímavé. Ale možno som už trošku dospel a som si uvedomil, že je to fajná vec, kde si vieš predeliť nejaké úseky života, vieš si povedať, korona bola v 2020, ostrihal som sa v 2018 a v 2022 som mal depresie na hovno, proste celý rok. Vieš si takto oddeliť jakými obdobia a čo sa týka 2024, tak veľa ľudí som počul hovoriť, že vraj to bol strašne rýchly rok, rýchlo prečo najrýchlejší. Ja taký pocit nemám, ale to záleží hlavne na tom, čo robíš. Ja som to fakt, že strašne veľa zažil, ako furt by sa dalo toho zažiť viacej, ale pamätám, že v januári sme boli v Lanzarote na dovolenke krátkej trojdňovej. Ježiš. Potom sme boli v septembri v Španielsku, v lete v Holandsku, že proste si tak akože chápeš, navštíviš viac miest. A to som už po Survivore hovoril, že ty si predĺžuješ život tým, že si robíš nejaké takéto unikátne zážitky. Nemusí to byť čisto cestovanie, bolo to u nás aj sťahovanie napríklad. Sme sa presťahovali z Sejlu, kde to vyzeralo nejak podobne ako tuto, na krajšie miestečko. A to tiež ti akoby tak psychologicky, psychicky predĺží ten rok a máš pocit, že trvá dlhšie. Takže toľko krátko k roku minulému. Čo sa týka videí, vyšlo, ak som to dobre spočítal, 285, ak nerátam ten fail posledný GTAčkový, 285 celých videí. Plus som dával ešte kopec shortov, takže nie je to videjko na deň. Mal som cez leto takú flákaren, si pamätám, zažil som aj takéto vyhorenie, kde som si potreboval aj prestávku dlhšiu. Ale teraz, čo sa týka psychiky, tak nebudem hovoriť o mne, to si nechám na videjko 29 na konci januára. Dneska sa venujem videjkám. Zrobil som si, aby som vás informoval o všetkom. Aj prípravný papier, nech nič nezabudnem. Ja som si až po ceste domov uvedomil, že ešte je čas na jednu špeciálnu štatistiku venovanú všetkým, ktorí ako mega moc podporovali tento rok. Čo sa týka členstiev, super vďak, strašne ste si išli tento rok. Pozrel som to v Analytics a 15% celkových mojich príjmov z YouTube za rok 2024 je od vás. Z vašich super vďak, z vašich členstiev, strašne sa cením. Pre členov plánujem isto ešte nejaké veci. Je to neuveriteľné, cez 500 členov. Super vďaky pecka, strašne sa cením, každému jednému zo srdiečka ďakujem pekne. Ale aj keď nič nedávate, keď nemáte zapnutý adblock, tak už aj tým podporujete, keď pozeráte videjka. A vonku to točím preto, aby ste mali konečne aj trošku vieš, zdravý, čistý brněnský vzduch a aby ste ma nevideli furt sedieť na tom kresle novom fajnovom. Ešte teda v krátkosti ku mne mám tu aj takú poznámku, že kofeín, fakt, že za ten december, čo som mal tie GTA pretlaky, som sa stal závislým na kofeíne, akože ja furt pijem kávu, ale teraz to bolo, že extrémne veľa, plus som si ešte kúpil normálne Madmonk, úplne mi proste preplo, som si kúpil normálne celý Madmonk, zdržal som ho za 2 týždne celý, som to zapíjal kávou, úplne nezdravé zle, takže už 5 dní idem, že bez kávy, čajky občas si dávam, ale akože snažím sa trošku, nech sa dostanem do pohody, nech znova akože mi niečo tá káva robí, je dobre dať si nejaký taký detox trošku, bolí ma trošku hlava. Neviem, či som podráždenejší, možno trošku. Viac som unavený, ale treba sa dostať do pohody, čo sa týka tejto kofeínovej tolerancie, pretože je to nebezpečná vec. A poďme už tým videjkám. ASMR mal trošku takú prestávku, kvôli GTAčku som všetko pozastavil. Vraciame sa zajtra aj pondelek, chcel by som dám isto, že chcel by som, mám to už natočené dlho. ASMR vianočné veci som tam zral, no neskoro trošku, ale nevadí. Lepšie teraz ako nikdy. Je tu ešte jedna vec, čo som chcel s vami vyriešiť. Je to akože dosť taká, že citlivá vec pre mňa, pretože čo sa týka reklam na YouTube, tých, čo vám
Tých, čo vám furt chodia, vie, čo vám prerušajú videjko. Bola to dosť veľká vec, pamätám si, keď YouTube zaviedol dávno to, že si mohol si nastaviť ako tvorca, kde chceš presne reklamy. Pamätám, že vtedy som Handy sa neznášal. Handy bol úplne spodí na YouTube, lebo on dával každú minútu do 30-minútového videa reklamu a bolo to ešte vidno na tej timeline, tie žlté čiarky, pamätáš? To ma sralo. Ja som sa to vždy snažil robiť tak, že napozeral som si YouTuberov a urobil som taký priemer v mojom videjku, priemer toho, čo dávajú ostatní. Ale posledného pol roka som objavil takú funkciu, že YouTube má také niečo, že automatické reklamy. Že nemusíš tam strkať tie časy, ja som mal vždy také svoje, že 1:31, 3:33, 7:07, 11:11, 15:15, 19:19, to boli také moje. Robil som to 3 roky v kúse, či koľko, 4-5. A teraz som objavil tie automatické reklamy. To znamená, že necháš to na YouTube a on sám uváži, kedy sa asi tá reklama hodí. Podľa toho... Dobre, prechádzal okolo. Tak, takú hlavu som videl. Podľa toho, kedy je o videjku chvíľku ticho, alebo je tam proste nejaká taká slepá časť videa, kedy sa nič nedieje, vtedy tam reklamu a počet je proste na ňom. Niekedy v 10-minútovom videu mi dá jednu reklamu, niekedy 3, niekedy 15-minútovom mi dá 2, 6, neriešim to proste, nechám to na YouTube. Čo mi ale teraz písal jeden divák a čo potrebujem rozobrať s vami, že v tom GTAčku 5-hodinovom mi vraj hádzalo reklamy, že strašne veľa. Som to kúkol a fakt tam boli úplne nahádzané, jak proste, jak keď strieľaš z M4 A4, či jak to volá. Že mu to furt zobrazovalo a rušilo ho, to mi písal. Tak som to okresal, som mi tam nejaké vymazal a potrebujem vedieť od vás, či vám fakt ukazuje tak často reklamy. Ja to nevidím proste, lebo tam nie sú tie žlté čiarky. A ak máte fakt pocit, že vás reklamy otravujú v strede, tak mi to napíšte, nebojte sa, napíšte mi to pod video, ja to čeknem, dodatočne nejaké vymažem a vybavené. Ako nebojte sa, písa mi to iba jeden človek, takže neviem, ako to je. Ja mu verím akože, ale chcem od vás vedieť, či vás to tiež otravovalo. Poďme ďalej. Poďme k tomu najzaujímavejšiemu, čo som si nachystal. Zoznam sérií na rok 2025, ktoré isto všetky splním. Poznáme sa, isto všetky splním. School 666. Pokračovanie Hospital 666 vychádza 10.1. Teším sa na to brutálsky, natočíme. Subnautica 2 má vysť tento rok, písali ste mi strašne na zás, kúknem sa na trailer, reakcia na trailer. Chlapci, ja to... Možno som v tom taký trošku zadubený, ale nechcem vidieť ten trailer predtým, ako uvidím hru. Ja sa chcem nechať prekvapiť, ja chcem sa tak vytízovať, jak sa hovorí, chápeš, potízuješ sa trošku, navnadíš sa a potom sa viacej tešíš a budeš taký, že keď zapneš tú hru, chápeš. Takže to si dáme isto, nebojte sa. Celeste je séria, ktorej by som chcel venovať tento rok, lebo ja vám to v tej sérii vysvetlím detálnejšie, ale proste už 1000 dní dostávam každý deň správu, že kedy bude Celeste. 1000 dní dostávam každý deň, každý boží deň správu, kedy bude Celeste. Chcel som to natočiť na 1000. výročie 1000 dní, ale vychádzalo to na koniec roka a vtedy bol GTA pretlak, bohužiaľ. Takže Celeste isto by som sa chcel venovať tento rok tejto hre, ale bola by to taká nedeľná séria, chápeš? Je to taký ten typ hry, čo nebudeme veľa pozretí, čo je pre tých srdiečkárov a takýchto, chápeš, čo majú radi takéto hry. Takže bude to taká nedeľná séria. Nedeľa bola vždy taká proste taká. Vieš, neviem, jak to povedať, taká tá hra, taká, že Každopádne, samozrejme, aj podhádka Undertale Yellow som slúbil, takže tie dve veci isto uvidíte u mňa. A potom to najzaujímavejšie, čo teraz hlavne zaujíma najviac ľudí, GTA 4, 5, 6. A teraz, už ma bolí trošku ruka. Problém je, že GTA 6 vychádza na konci roka. Na jeseň sa mi zdá. A teraz ja by som strašne chcel stihnúť aj kúpiť si PS5 kvôli tomu a dovtedy dotočiť GTA 4 plus DLCčka 4 plus celú 5. Veľmi sa budem snažiť, akože jak len to akože dá, ale poznáme sa takedy proste, ja som dement a mesiac nenatočím žiadny pár z jednej série. Takže dám do toho všetko, aby to vyšlo, lebo je to fakt, že teraz akože veľmi očakávaná séria na mojom kanáli, veľa ľudí to má rado a ja sám sa na to teším, takže rád by som to stihol. Ďalej tu mám takú parádičku, čo som objavil minulý rok, že je Outlast 1 nadabovaný česky. Čo je akože brutálska vec pre mňa, lebo Outlast, síce veľa ľudí to hejtí, že je to taká priamočiara hra, kde nemáš nejaké iné línie, ale to je presne môj štýl hry. Nemáš sa ako stratiť, nemusíš proste... Videl si ma GTAčko, som bol v kasíne a boli tam dve misie a nevedel som, ktorá je ktorá. Proste ja mám rád také priamočiare hry a bolo to za mňa super a český dubbing by som si tomu dal a je to hra, ktorú som strašne dlho nehral. Ja som taký ten typ, čo strašne veľa zabúda, takže rád si to oživím pri českom dubbingu profesionálnom. Ďalej tu mám FNAFko, čo som slúbil už asi pred 4 rokmi, že to dohrám. Som aj jednotku mal rozohranú, tuším mi tam chýba tá 20 alebo 6 noc, alebo niečo také mi tam chýba. To je séria, ktorú mám už dlhšie v hľadáčiku, že by som chcel prejsť všetky FNAFka, to je také proste niečo, neviem ani prečo mi je to blízke, to je skôr taká, neviem, ja to mám akože možnosť, boli to, že som už starý, že to bola taká tá hra, taká jedna z prvých takých, že FNAFko, Five Nights at Freddy's, dačak Slenderman proste, taká, a má to aj super komunitu ľudí podľa mňa. Nezabudol som horolezec, ešte budem loziť po skalách, to musím prejsť, boha, len tú sračku, takto sa budem loziť, takto budem tu loziť po skalách.
Alde 4. Alde 4 je hra, ktorú už 4 roky som netočil a potrebujem to dohrať. Vraj zmenili mapku, ja dúfam, že mi to neupdatelo, lebo nechce sa mi znova. Vraj to celé zmenili, takže uvidíme, ako to bude. Ďalej tu mám GD, čo akože GOD, že proste srdcovečka, hej, to je už má 10-ročné výročie na mojom kanáli, je to food hra, ktorú akože mám tam ešte kopec nedostriedaných videí, čo sa dostávame, akože plynule sa môžem dostať k spomienkovým sobotám. Ak si nesledoval videjko z 11.11.2023, tak hovoril som tam, že každú sobotu by som dával spomienkovú sobotu. Videá, čo mi ležia na disku dlhšie ako rok. Bohužiaľ, nikdy mi to nevyšlo dávať každú sobotu takéto videjko, lebo je to strašne náročné na strih, edit, všetko toto. Takže stále mám zoznam v Exceli, v šíte, na Wori, všetkých videí, ktoré chcem vidieť. Sú tam strašné bangry, ja to hovorím, furt to hovorím ľuďom, že tam sú také bangry a ja to nevydávam, ja som úplný chuť, takže tomu by som sa chcel povenovať. Nehovorím, že vydám celý ten zoznam videí, lebo to by bolo není šanca, ale čo najviac. Je tam aj geodeš, dosť geodešu. Minecraft kocečky, chlopci. Nebudem hovoriť nič v tej sérii, to vám poviem až v parte 91, ale kocečkový boh, ja som bol úplne unádený a potom prišiel GTA Spam, ktoré toto akože musí byť. Camder Clans, tu mám napísaný, to je hra, o ktorej som už hovoril v tom videu, kde som hovoril o tom typkovi, čo mi ukradol účet a celkovo o suporte. Je to hra, ktorú by som chcel znova, nehovorím, že to budem hrať stále, ani že to budem hrať dlhodobo, isto ma to proste, ja som taký, že ma to chytí a potom ma to odchytí, ale chcel by som znova zažiť takéto, vieš, rozbiehaš dedinku, novinka, vieš, staviaš si TH1, 2, rozširuješ to. Potom sa teraz ustali na TH9, 10, 11 a potom ma to isto prestane baviť, ale zase zažiť takéto, vieš, taký ten nostalgický, príjemný pocit, keď som točil proste Camder Clans a opäť som si išiel, sa mi to rozrastalo. To akože ja som taký v Traviane. Ja raz za 5 rokov dostanem taký, 5, možno 3, 2-3 roky, dostanem takú chuť, idem znova zapnúť Travian a potom nás bombardujú a potom znova 2 roky to nehrám. To je také, to ja som proste taký. Áno, nezabudol som Black Hole, viac k tomu hovoriť nebudem, áno, Black Hole, viem o tom. Ďalej tu mám kameň. Kameň musím to točiť. Pozeranie sa na kameň je vec, ktorá ťa určuje, ako človeka definuje. Či to dokážeš, alebo nie. Bude, potrebujeme aj takéto série, aby sme bojovali proti krátkoformátovým videjkám typu short reel. Treba to aj trošku chápať na druhú protiváhu, dať niečo takéto úplne dlhé, dementné, kameňové. Poppy Playtime vychádza 31. na moje narodeninky, dáreček budem mať. Bez debaty. Jediné, čo rozmýšľam, je, že či to vydávať tým štýlom ako minulé, lebo ja keď točím dačo strašne dlho, mi to tak dá aj písať do komentáru, že keď točím proste 4 hodiny v kuse, tak už nebude až tak dopínať, už strácam tú pozornosť. Možno sa dokopnem k tomu, natočíte, že celé v kuse. Mne sa to ľúbi ten formát toho, jak to točí Jacksepticeye, aj Markiplier alebo takíto ľudia, vieš, dajú to celé v kuse. Uvidím. Skúsim skoro zapracovať na svojej hlave a dávať si možno prestávky medzi tým, jak v škole, vieš, že 15 minút prestávka. Fifkoň, ja vás počujem, už ma nie aj vidno v tejto tme, ale ja vás počujem Fifkoň. Mám jedného natočeného, nebojte sa, bude. Jasné, že bude, my ti veríme, Fifčo, po tých rokoch. A Fortnite tu mám ako posledné. Nehovorím, že to úplne posledné, to som zbuchal tento zoznam za asi 2 dní, isto mi dačo nenapadlo, dačo som zabudol, je to strašne veľké, tak vy napíšte. Fortnite je hra, ktorej sa chcem trošku viacej venovať. Jednak, nebudeme si klamať, je tam dobrý celkom ten support a kreator, je to ako celkom to fachčí, ďakujem všetkým. Druhák, ja mám tú hru rád, ja tú hru hrávam od spustenia, skoro od spustenia. Si pamätám, že prvý part bolo spolupráca, že mi písali z Epiku, či teda chcem spropagovať tú hru. Takže ako to je hra, ktorá akože ma sprevádza už strašne dlho a mňa to strašne ma to baví. Jak to ja neviem hrať proste, ja neviem tie zbrane rozlíšiť nič a ten pocit proste, keď ja tam vyhrám, to je na nezaplatenie proste, chápeš, to je... Mňa baví proste trojiť takéto hry, proste. Mega. Jo, a ešte Live is Strange, áno, myslím na to Live is Strange, ja viem o tom Live is Strange, pardon. Zabudol som ešte spomenúť streamy, čo sa týka streamov, tak flakal som to celkom minulý rok, málo toho bolo. Uvidíme, vždy bol prioritne YouTube, streamy sú až druhoradé, ale isto chcem toho dať aj viacej ako 5 rokov, lebo akože baviť sa s komunitou je pre mňa akože zábavné a vždy také milé. S tými dementami. No. A potom, čo sa týka neherných vecí, tak testovanie produktov, chlapci, kúpil som dačo teraz za 90 eur, či koľko, 2100 korún, no to je cca tých 85 eur, tuším. Treba rozbehnúť tú sériu, mňa to strašne baví, aj sledujem teraz na Instagram jedného týpka, nebudem hovoriť akého, bo potom budete písať, že kopírujem, a aj keď kopírujem, tak dvajte sa, že ho nekopírujem, takže vlastne nič som nepovedal, ktorý testuje tiež produkty a môžem to od neho úplne jednoducho okopírovať tento obsah a sú tam fakt zaujímavé veci, ktoré by som chcel otestovať a vy stále spomínate na tie staré videjka testovanie produktov a mňa to bavilo, akurát som bol lenivý a dlho som to nerobil, takže toto by som chcel rozbehnúť. Neulákaj, čo ulákaš? Kto kričal? No,
Takže tomu by som sa chcel venovať, a kedy akože len tak akože občas nejaká demencia. Vieš, ja rád predínam ten herný obsah s tým neherným a s tým dementným, poznáš ma proste. Takže do toho budú aj nejaké dementnosti. Mám nakúpených 100 Tariho keksíkov, už to mám asi 2 týždne doma, či koľko, odkedy to vydal. Takže všetko bude. Plus také demencie ako žltodoláriková séria, všetko toto proste mám pre vás nachystané. A takedy random nápady, to proste definuje môj kanál, random demencie. Plus ochutnávky. To je jedna vec, ktorej som sa už dávno venovať. Keď som ešte točil japonské srandy, som hovoril, že už nebudem točiť japonské srandy, lebo sa to opakuje, ale chcel by som ochutnávať celý svet. Už by som sa mal dokopať k tomu, aby som objednával takéto krabice. Našiel som 3 stránky, ktoré som aj písal, že či mi nechcú poslať ako spoluprácu, neodpísali mi, tak si to kúpim, ne, takže ich chyba, nedám ich do popisu debilov. Kľudne si to kúpim. Sú to také stránky, ktoré ti každý mesiac posielajú random krajinu. A to ma strašne baví, ochutnávať svet. Akože ja by som chcel niekedy v budúcnosti aj cestovať takto po svete, ale keď už necestujem, keď som tuto doma v Brne zalezený, schovávam sa pred iným barónom, tak a to je ďalšia vec, ktorej sa musím venovať ešte. Tak budem aspoň takto na diaľku ochutnávať tie veci, sladkosti a takéto srandy, to ma strašne baví. A teraz tá najzaujímavejšia vec, ktorú sa dozvedia iba ľudia, ktorí sa dostali až semka, čo sa týka 300 000 odberateľov na YouTube. Rozmýšľal som nad takou čelenkou, nad takým čelenkom. Už ma sere. Už ma to strašne vytáča, že už ja som sa nestrihal asi 5-6 rokov. Mne tie vlasy vadia. Ja už začínam tu moje, vidíš? Už kuty sa mi robia. Ja skorej začnem plešatiť, jak sa ostriham. Hovoril som si, tento rok bude ten zlomový. Keď tento rok nedáme 300 000 odberateľov, tak celý 2026 nenatočím na YouTube ani jedno videjko. Veľké prehlásenie, preplo mi áno, ak tento rok nedáme 300 000, je to aj na vás, ďalší rok, ani jedno videjko, aspoň si skúsim, aké to je byť streamerom. Naozaj to myslím seriózne vážne, je to challenge, ktorá podľa mňa, ja si myslím osobne, že to nedáme. Tým tempom, akým to ide poslední, dokonca klesáme. Ja sa budem ako mega snažiť. Mega sa budem snažiť, aby som robil aj taký možno obsah, ktorý má šancu byť virálny. Prelínať to s tým obsahom, ktorý je len pre nás ako podhádka a takéto veci. Podľa mňa ku koncu roka pred GTAčkom sa mi to celkom darilo. Robil som fakt, že ako striedal som ten obsah a každý si prišiel na niečo iné. Niektoré videjka sa aj chytili celkom viacej aj mimo našu komunitu, čo je kľúčové k tomu, aby sme rástli. Poďme do toho. Budem sa snažiť aj shortami, budem sa snažiť aj videjkami. Ja do tohto roka všetko, chlapci. Ja dám všetko do toho, aby sme dali tých 300 000. Zvyšok je na vás. Ďalšia vec, čo sa týka môjho účesu, veľa ľudí bude isto kyselých a takých, že starý fifko lepší, teda, lebo už odkrývam tieto vlasy, tak furt pindajú. Zelené boli lepšie, modré boli lepšie, tie hnedé, keď si mal krátke, boli lepšie, také boli lepšie, to furt budú ľudia hovoriť. A ideme robiť veľkú zmenu, aby ľudia mohli hovoriť, že ten fifko s tými černými vlasami rovný bol najlepší. Takže im ideme normálne dať šancu písať takéto veci a mám veľkú vlasovú zmenu. Je to niečo, čo už chcem strašne dlho, nie je to žiadne proste spontánne rozhodnutie. Aj keď je to také spontánne, ale ja keď mám také spontánne rozhodnutie, tak si nechám radšej trošku aj uložiť v hlave. Boha, minulo sa mi pamäť na mobile, aj toto asi neviem, čo je s tým, ale asi bol zvuk iba z mobilu, bohužiaľ, prepáčte za audio, chcel som mať profi, ale bohužiaľ som furt len dementný fifčo. Už niekoľko týždňov, mesiacov rozmýšľam nad tým, že chcem využiť tú dĺžku vlasov predtým, ako sa ostriham. A chcel by som niekedy v živote, lebo potom už také vlasy ma nechcem, skúsiť mať dredy. Áno, si úplne demencaráč na Celsiu, alebo čo? Chcel som si vždy vyskúšať, nevždy, už pár mesiacov si hovorím, že proste keď sa ostriem do hola, tak ja už nechcem ísť do takej dĺžky vlasov, teraz mám asi počiaľ to. Že vyskúšam tie dredy a potom sa ostriham do hola. Vyskúšame, aké to bude. Čierne vlasy ostávajú a chcem skúsiť tie dredy. Pýtam sa na to ľudí, keď niekedy na farmíte som stretol nejakého človeka, čo má dredy, som sa na to pýtal, že aké to je. On vždy hovorili ľudia, že sa to stará veľmi ľahko. Tady vyskúšame si to. Plus úplná demencia mi napadla ešte asi v novembri a furt sa mi táto myšlienka každý jeden deň si potvrdzujem, že chcem to vyskúšať. Si do toho ešte všláhnuť piercing do obočia ľavého. Chcem to skúsiť, je to, baví ma to proste, poznáte ma, keď som si farbil vlasy, som hovoril, že rád si mením ako keby taký skin, že ma to baví jak v hre. A toto je niečo, čo si chcem tiež vyskúšať, aké to je mať proste piercing v ksichtovej časti a obočne im príde také najviac. Dačo, čo by som si proste dal, aj keď mám postavu v hre. Chcem to vyskúšať, nie je to natrvalo, možno sa mi to bude páčiť a budem to mať navždy, ja neviem. K tým drenom sa mi to proste hodí. Skúsime takúto víza až na rok 2025. V januári by som to ešte chcel stihnúť, uvidíme. Je to kus taká moja demencia, ale nepríde mi také niečo dementné. Proste ľudia by sa nemali bať robiť také zmeny so sebou. Pri najhoršom to proste bude zlé a dáš to naspäť. Chápeš? Rád skúšam proste nové veci a kým
som mladý, môžem robiť takéto, ešte stále pred 30-kou, ešte som stále mladý, môžem robiť takéto veci a našťastie mám tú výhodu, že nemám žiadneho zamestnávateľa, zamestnanca, ktorý by hľadal na takéto veci, že tu nemôžeš takto chodiť do roboty, takto vyzeráš jak bezďak. Teda to je všetko odo mňa, plus záver tohto celého, dal som si na tento rok 2 plus taký jeden ešte minicieľ. Jeden z toho vám poviem, to je odbehnúť ten polmaratón, čo bežím každý rok do 2 hodín. To je taký môj minicieľ. Ďalšie 2 ciele vám poviem až na konci roka, ak to vyjde. Ak to nevyjde, tak možno sa priznám tiež. Nechcem to hovoriť, lebo robím to pre seba. Chcem dať nejakú takú výzvu, ktorú nebudem hovoriť verejne, aby neboli ani očakávania a aby hlavne som to nerobil kvôli tomu, že som to povedal a teraz je ten tlak na mňa, že som to povedal, ale robiť to pre seba, sám pre seba. Takže na konci roka sa vidíme a užívajte videjka, snad sa vám budú páčiť všetky, čo natočíme, a keď nie všetky, tak hlavne, aby sa vám páčilo aspoň 10% videí, to je tiež úspech. Ja preto točím taký rozhovorový obsah, aby si aspoň každý niečo našiel, hovorím to furt. A toto je presne to, kde by som mal utnúť toto video, lebo už trepem z cesty. A ešte na záver, teraz som si až spomenul, že vlastne vám začína škola tento týždeň, druhý pôrok, veľa šťastia, aj druhý semester začne pre vysokoškolákov. Prajem vám veľa šťastia aj tým ľuďom, čo majú skúškové, ich strašne veľa, čo mi píšete, že som ich vyrušoval tými GTAčkami cez skúškové. Sorry, nech sa vám darí aspoň na Ečka. Veľa šťastia všetkým. Nech to tako dorazíte. Vyšúchal som to normálne na snehu, že jamu. Majte sa pekne, prajem vám krásny rok 2025. Za mňa je to super, čo sa týka čísel. Mám rád také čísla, čo sú akože čo sa dajú umocniť, odmocniť, som chcel povedať. 25 sa dá odmocniť a vždy som mal na matematike rád také tie čísla 64, 25, 225, 369, či koľko to je. A takéto, vieš, také tie mocniny, odmocňováky, 2020 úplne také, no už iba aj vdevať, chlapci. Už iba aj vdevať. Je to vidno, není? Neviem. Tus. Ja som teraz otočil a som si uvedomil, že neviem, či som vám poďakoval vôbec. Ďakujem vám za úžasný rok 2024. Bolo to po dlhom čase taký rok, kedy som bol znova aktívny. Nie až tak ako kedysi, ale tá aktivita sa rozbieha a aj u vás to bolo vidno, že proste sa to rozbehlo. Dali sme cez 10 miliónov videní za tento rok. Pripájam aj štatistiky, čo mi poslal YouTube, dával som to už na storku. Ďakujem vám za to. Cením si to a dúfam, že ostanete pri mne v našom gangu dementov aj následujúci rok. Vidíme sa příště.